Tým, že je to znateľný a pocitovo inakší stroj, ako mi bolo aj povedané. Čo sa týka odozvy plynu, tá je okamžitá, ako u predchádzajúceho modelu, u tejto 300, ktorú tu mám za chrbtom. Tam tá odozva je o trošku pomalšia, tu je tá odozva o mnoho rýchlejšia, ako u predchádzajúcich modelov. Je to vlastne model 24, ktorý som kúpil pred týždňom. S tým, že motorka je prekopaná od základov, čo sa týka predchádzajúceho modelu. Doteraz som jazdil KTM-ku, toto je prvý model, ktorý má prepakovanie. Vždy som jazdil PDS-ko, mal som 450, 300, 300 momentálne 3 roky, čo ho mám, takže bude aj na predaj. Čo sa týka tejto 300, tak pár slov k tomu, alebo respektíve dám nejakú porovnávačku, čo sa týka napríklad u sériovej KTM-ky 24-ky, takže hneď je tam kryt pod motorom, ďalej sú tam kolesa dictary tvrdené, lepšie teda jak u sériovky, u KTM-ky. Máte tam frezovaný okuliar, frezované okuliare sú tam, ale už nič také som viac nenašiel, čo by to bolo navyše. No ale poďme teda k tomu, že model 24 má uzavreté kartridže predných tlmičov, takže malo by to byť o dosť lepšie. Ako predchádzajúci model, tak sa postavím. Štelovanie kompresie je na hornej časti tlmičov. Výhoda u nového modelu je tá, že neviem, či tam vidíte, ale zo spodu je kompres, teda výtlak, takzvaný rep alebo odskok sa šteluje, dá sa tam klikať motýlikmi. To je jediná výhoda, to je jediná ďalšia výhoda u modelov KTM aj Husqvarny je ten, že štelovanie zadného tlmiča, v našom prípade sa jedná o tlmič prepakovania alebo PDS, ktorý využíva KTM-ka. Tak moment, otvorím si garáž. Je ten, že sa dá štelovať za pochodu, by som to povedal, alebo v teréne, alebo teda na nejakých pretekov, alebo teda na nejakom kantrači. Si to viete nastaviť s tým, že je to štelovateľné manuálne bez použitia náhradia a vrch tlmiča sa dá krásne naštelovať, keď vám to ukážem. Takže tento kryt dáte dole a máte tu vlastne high speed, low speed sa dá štelovať samozrejme bez náhradia, kompresiu si viete takisto naklikať, takže keď máte nejaké nastavenie, ktoré vám vyhovuje, viete si to naklikať hoci kde v teréne. Jedná sa o tlmiče Exact, takisto aj vpredu. Exact close cartridge. Máte predok, zadok je takisto Exact, lebo je to prepakovanie, s tým, že sa mi zdá, že táto šialka s dusíkom je o niečo väčšia ako u predchádzajúceho modelu. Taktiež som si všimol, že zadný tlmič je kratší oproti predchádzajúcemu modelu 23. Ďalej som si čo všimol. A. Takisto u motocykla je plastové víčko na nádobu, už nie je to klasické hliníkové. Ďalej som si všimol u modelu 300, že je vlastne nádobka na olej, už je prišrobovaná, je tam osmička by mala byť, šrobik. S tým, že
je to trošku vyklonené do pravej strany, keď sedíte na motocykli, asi kvôli, aby sa vám lepšie teda tankovalo to, ten olej dvojtaktný. Ďalej som si všimol, že prišlo zmenou chránič predných chladičov je trošku inakší, jak bol predtým, prešiel nejakou inováciou. S tým, že tu je to už vlastne také ohybnejšie, jak to bolo predtým, alebo respektíve, ak som mal predtým na 300-ke. S tým, že predná maska svetla už nie je uchytená samostatne na tie gumené upínače, ako som to nazval, ale už je to vlastne prišrobované na osmičky dve. Takže dvakrát osmička kľúč, dvakrát osmička šrobík vyšrobujete a predná maska ide dole. S tým rozdielom, že máme už predu ledkový svetlomet, ktorý vlastne je stretávací a ďalkový. Ďalej by som dal do pozornosti, je vymenený vlastne, je tam switch killer, alebo teda štarter, teda takže máme základná poloha vypnutá, dole keď stlačíte, motorka sa naštartuje a opätovne sa vráti do strednej polohy. Ďalšia vec, ktorá je v základnom balíku, je vlastne tento hrudný chránič, alebo chránič nejaký, by som to povedal, pri náraze vlastne na riaditka, takže je to v základnej výbave motorky. Z riaditeľ zmizlo vlastne tlačítko na vypínanie motocykla, ktoré bolo, jak som mal na KTM-ke, na 300-ke, že ostalo tu len stretávacie, diaľkové a klaxon, pričom keď, aby sme si všimli, 21 model Erzberg Rodeo, identický ovladač s klaxonom a kde ešte navyše vlastne zhasnutie motora. Podľa môjho názoru táto kombinácia bola lepšia, ako je momentálna, ale tak je to vec zvyku. Čo sa týka ešte motocykla, jak som spomínal, doteraz som jazdil brzdy Brembo, sú tu naložené breaketechy. Breaketech, to je moja prvá skúsenosť, po jak som sledoval nejaké videá a nejaké recenzie, tak dosť ľudí sa na to sťažovalo, že tá predná brzda, že není taká dávkovateľná, jak napríklad Brembo, ale tento breaketech je taký tukší, alebo tak, ale akože neviem to zatiaľ posúdiť, bol som sa dneska na tom prvýkrát odviesť. Uvidíme jazdením, testovaním. Maximálne by som vymenil len platničky, keby to nebolo také citeľné dávkovanie. Pokračovať po krátkej návšteve, že motocykel som obratil. Máme tu aj pomocníkov. Takže skončil som pri tých brzdách, teda brzdy sú tam tie breaketech a nemám s tým skúsenosť, niekto na to nadáva, niekto hovorí, že to je v pohode. Takže uvidíme všetko testovaním. Ďalej by som ešte čo by som ešte mohol dať také? Sú tam napríklad novinka, akože nejaké také vybratie pre manipuláciu s motorkou, ale skúšal som to, ale je to podľa môjho názoru strašne je to vlastne blízko k stredu motorky, lebo nedá sa s tým nejako dobre manipulovať. Ono by to bolo dobre, keby to možno niekde
týchto miestach. Takže ono stále za mňa pri nejakej tej manipulácii v ťažšom teréne budem mať tendenciu tú motorku ťahať za tieto miesta niekde. Toto je také, nie je to také nedomyslené, ale je to tam, no. Ako dali si to námahu, že spravili to tam, no, ale za mňa je to, není to až také dobré riešenie. Čo by som chcel ešte vyzdvihnúť, je tam na týchto nových modeloch je elektronická prívera, ktorá sa vlastne otvára na základe toho, jak pridávate plyn. S tým, že dneska, ak som to testoval prvýkrát po nejakom týždni, lebo nemal som tam naložený ventilátor, nebol tam, ktorý som si samozrejme musel zase dokúpiť. Takže parada na jednotku, že kúpite motorku za dosť peňazí, kvázi novinku, a hneď musíte dokúpiť do toho ventilátor. Takisto motocykl, poviem vám takú akože tiež bizarnosť, že k motocyklu je kryt pod motorom, no ale pokiaľ jazdíte také všelijaké špecialitky, ak chodíme my, tak to prepakovanie musí byť nejakým spôsobom uchránené, lebo nemám akože záujme kupovať, alebo teda keď dojde nejakej deformácii alebo nejakému stretu s nejakým kameňom alebo niečím tvrdším, ktoré by mi to poškodilo, a teraz poškodí tlmič, poškodí teda nejaké tú konštrukciu toho prepakovania, a nemám záujem dávať desiatky, stovky eur za nejakú opravnú sadu alebo niečo, tak to lízatko je tam veľmi dôležitá vec. No a bizarnosť je tá, že nedá sa objednať ešte samotný diel toho lízatka, tak som musel objednať ešte jeden kryt pod motorom spolu s tým lízatkom, čo vyšlo pomaly 90 eur, takže parada. Takže druhý kryt mi tu bude teraz stať a smrdiť, takže je úplná bizarnosť. A čo sa týka nejakých tých pocitov prvotných z tej motorky, tak akože sú úplne príjemné až prekvapivé, na to, že inžinieri v KTM-ke urobili ako kus roboty, čo sa týka aj toho chodu, odozvy plynu na ten motocykel. Je tam presnejšie dávkovanie, je tá motorka, dá sa povedať, je ľahšie ovládateľná ako tie predchádzajúce modely. Takže hovorím, je to kvázi nový motocykel, takisto aj výfukové potrubie je o niečo užšie, není také výrazné, není také široké, jak tej predchádzajúcej verzii, čo mám napríklad ja 300. Malo by byť tvrdšie, podľa všetkého je to z toho, malo by to byť zapríčinené tým, že je tam tá elektronická prívera, takže není treba taký mohutný a široký výfuk, takže som zvedavý, koľko ten výfuk vydrží, nejakú chráničku tam plánujem ešte zakúpiť. Ak som povedal, dneska som sa zaoberal montážou toho ventilátora, takže trošku ma to zabavilo. Musel som vypustiť vodu, demontovať teda nejakú tú kapotáž tej motorky, nejaké SK-pásky, čo držia hadice od vody, to som musel demontovať, následne som to musel poskladať, takže ako som sa s tým dneska pekne zabavil. Čo sa týka hlavnej tej zmeny, predné tlmiče sú uzavretá cartridge, takže mali by byť o dosť lepšie ako predchádzajúcich modeloch, čo boli otvorené cartridge. A prvotný pocit po takej skúšobnej jazde bol veľmi príjemný, s tým, že som musel ešte vymeniť vývodové koliečko predné, ktoré som vymenil čo bolo ako na homologizačný kit určené, to bola 14, tak som to vymenil za 13, ktorá bola súčasťou balenia. Takže ako motorka sa správa veľmi príjemne, mám pocit, že prevody v motorke sú o niečo kratšie ako predchádzajúco modely 23. Jak som povedal, je to nová motorka, takže je tam aj
nejaká zmena, čo sa týka tých prevodov. A zadná rozeta na zadnom kolese by mala byť menšia ako oproti predchádzajúcim modelom. Takže uvidíme tú kombináciu. Ja som predtým jazdil 12,50 alebo 12,52. Teraz presne neviem, ale mne to vyhovovalo aj tie kratšie prevody, to kratšie vývodové koliečko, skrz to, že keď sa jazdia nejaké tie extrémy a tak ďalej, tak človek potrebuje tú motorku viac menej do tej sily, ako do nejakého extrémneho výkonu, teda na nejaký ten kantrač, keď sa jazdí, že sa ide vo vyšších rýchlostiach a teda a teda. Ale uvidíme, akú to bude mať spätnú odozvu, čo sa týka tohto prevodu, aký je tam teraz nastavený, či mi to bude vyhovovať, ešte potom prípada do úvahy, že by som tam dal dopredu tú 12-ku a uvidíme, jak to bude fungovať, jak to bude pracovať tá motorka, ale čo sa týka celkového toho dojmu, tak je to fakt akože o krok, je to veľký krok napred s týmito motocyklami a takisto aj tie tlmiče už sú trošku o trošku sú lepšie ako predtým a som zvedavý na to prepakovanie, nemal som s tým skúsenosť, jak som v úvode videa podotkol, že som jazdil PDS-ko, KTM-ku, takže čakám od tohto prepakovania, že to bude brať lepšie tie nerovnosti a budem s tým o mnoho viacej spokojný, teda ako predtým. A ešte by som možno chcel vytknúť jednu vec, že napríklad u týchto Husqvarien v základe, keď máte teda tie brzdy, tak tej chod tej páčky je taký presnejší, alebo by som, nie presnejší by som povedal, ale je nemá tá páčka vôľu jak na KTM-ke. Na KTM-ke je to také, keď kúpite si motorku a nemáte to doštelované, tak tá brzda je, máte nič a potom začne brzdiť, ale tu mi to príde také lepšie dávkovateľné, no ako nehovorím dávkovateľné teda na ten prst, že, ale nehovoriac o tom kotúči prednom a tých brzdách, že to bude lepšie. U Bremba je to, pokiaľ máte na KTM-ke, ak to mám na tej 300-ke, čo mám, tak tam to dávkovanie na to predné koleso je akože veľmi presné. To Brembo je perfektné. Mám to už zoštelované, že jak na tej novej Husqvarne, že tam nemám proste mŕtvý chod, až potom začne brzdiť, ale je to, mám to už prerobené a to dávkovanie na to predné kolese je veľmi presné, veľmi citlivé a takže na tej KTM-ke to funguje veľmi perfektne. Takže no uvidíme, len jazdením. Pokiaľ by ste mali nejaké otázky k motocyklu, napíšte do komentára. Pokiaľ sa vám video páči, je to akože nejaká laická recenzia z mojej strany, ja som nie nejaký špičkový svetový jazdec alebo nejaký špičkový jazdec, ale je to také môj pocit nejakého lajka alebo nejakého takého amatérskeho hard enduro jazdca, ktorý sa rád povozí po horách a po extrémoch, takže uvidíme. Necháme to na nejakú ďalšiu recenziu, ktorú vám môžem dať po mesiaci, keď budem mať nejakých 15-20 motohodín najazdené. Momentálne mám 1,3 motohodiny najazdené. A ešte by som chcel podotknúť, že čo sa týka Husqvarny, že dávajú tam tie Micheliny kolesa. Ja som začal ich používať na tejto mojej 300-ke KTM-ke. A zatiaľ fakt, že lepšie kolesa som asi, lepšie nie kolesa, ale lepšie gumy som nejazdil. Takže to je jedno veľké plus Husqvarny, že dáva tie Micheliny kolesa, takže to je ako fakt veľké plus z mojej strany. A čo sa týka nejakých ďalších vecí, grifov, tak to si vlastne povieme v nejakých ďalších videách, takže ďakujem za pozornosť a vidíme sa niekedy pri ďalších videách. Pokiaľ by ste mali nejaké otázky, treba to dole do komentára napísať a budem sa vám pokúsiť na to odpovedať. Pekný deň, majte sa.